Cestovanie vlakom môže byť aj príjemná záležitosť, záleží to len od toho, ktorú spoločnosť si na cestovanie vyberiete. Ja som si na cestu z Trenčína do Košíc vybral spoločnosť RegioJet a z komfortu cestovania a ponúkaných služieb som bol veľmi milo prekvapený. Cestovný lístok si môžete zakúpiť cez internet z pohodlia domova alebo cez mobilnú aplikáciu pre zariadenia s iOS a Androidom. Čo sa týka komfortu cestovania, tak sa budete cítiť ako v lietadle v business klase, dokonca by som to mohol porovnať s prvou triedou. Počas celej cesty máte zdarma kávu, čaj, džús, vodu a samozrejme dennú tlač. Počas cesty vás obsluhuje príjemný usmievajúci sa personál a cestu si môžete spríjemniť zákuskom, obloženou bagetou, žemlou, akýmkoľvek nápojom, prípadne hlavným jedlom a hlavne za primerané ceny. Ak ste cestovanie vlakom spoločnosťou RegioJet ešte nevyskúšali, tak jednoznačne doporučujem. V prípade, že sa vám toto video páčilo, dajte mu palec hore a budem rád, keď sa prihlásite na odber môjho YouTube kanálu. Majte sa pekne.